Máš problém s nízkym sebavedomím? Má tvoje nízke sebavedomie vplyv na tvoj každodenný život? Rozumiem tomu, že možno už si veľakrát skúšal používať nejaké taktiky, triky, tipy na zvyšovanie sebavedomia, no aj tak ti nič nefungovalo. Teraz v tomto videu ti poviem, že čo by mohol byť ten dôvod, že prečo ti to vlastne nefunguje a dám ti kompletný návod k tomu, aby si získal sebavedomie a aby si mohol praktizovať tieto veci už prakticky hneď. Nestojí to nič, iba troška tvojej energie, ktorú môžeš využiť aj týmto smerom, že ideš si zvýšiť to tvoje sebavedomie, pretože mať veľké sebavedomie je z veľkej strany, z veľkej časti je to dôležité pre také bežné fungovanie v živote. Na úvod si ale potrebuješ uvedomiť, že čo to vlastne pre teba znamená mať sebavedomie. Lebo ty možno doteraz si vedel iba, že čo to znamená mať nízke sebavedomie a už máš o tom nejakú vytvorenú predstavu. Lenže čo by to znamenalo? Predstav si sám seba s tým, že máš to sebavedomie. Aký by bol rozdiel v tvojom nejakom fungovaní? Aký by bol rozdiel možno v práci, možno v komunikácii? Aký by bol rozdiel vo vzťahoch, v tvorení nejakého biznisu alebo čokoľvek? Pretože ak si toto nezodpovieš, ak nebudeš mať definované, že dobre, teraz čo znamená to sebavedomie? A keď to nebudeš mať definované, tak bude veľmi ťažké ho získať, pretože pôjdeš ako keby po niečom, o čom vlastne nevieš, čo znamená a tým pádom sa môžeš iba trápiť a prichádzať na niečo, čo vlastne nevieš, ako vyzerá. Čiže toto je veľmi dôležité. Potrebuješ si uvedomiť, že čo to vlastne znamená mať silné sebavedomie. Pretože veľa ľudí má veľmi skreslenú predstavu o tom. Lebo povedzme si na rovinu, aj ty si sebavedomý. Takto ti poviem. Ty už si sebavedomý, lenže o tom ešte nevieš. Pretože máš to v sebe a každý z nás má v sebe niečo, nejakú činnosť, nejakú konkrétnu vec, v ktorej je sebavedomý. Povedzme, dokážeš chodiť bez toho, aby si bol, povedzme, neistý krokmi, alebo dokážeš rozprávať bez toho, aby si rozmýšľal nad tým, čo rozprávaš. Dokážeš hrať na hudobnom nástroji, dokážeš komunikovať perfektne s ľuďmi, dokážeš dobre navariť, dokážeš sa dobre postarať o svoju partnerku alebo partnera. Lebo toto sú všetky tie veci, v ktoré každý má samozrejme niečo iné, v čom je už sebavedomý. Povedzme, ak vieš už len, že minimálne bicyklovať, ak vieš plávať, tak toto sú presne tie veci, v ktorých povedzme, že už máš to sebavedomie, lenže ty sa možno iba pozeráš na veci, v ktorých to sebavedomie nemáš a tým pádom vnímaš sám seba ako človeka s nízkym sebavedomím. A to je prvá taká chyba, kedy si potrebuješ uvedomiť, že ty už si sebavedomý, iba sa možno viacej pozeráš na tie veci, v ktorých nie si sebavedomý. Čo je samozrejme v poriadku, pretože vždy tu budú aj také veci, v ktorých sebavedomý nebudeš. A ďalšia vec, že sú tu také veci, v ktorých ani sebavedomý nepotrebuješ byť. Aj keď si možno myslíš, že ale chcel by som byť aj v tom, aj v tom, aj v tom. Ale jednoducho ty potrebuješ si nájsť ako keby tú svoju činnosť, ktorá tebe ide prirodzene. A v tom sa zamerať na to, že OK, v tomto budem ja sebavedomý. Ja napríklad môžem byť sebavedomý v komunikácii s ľuďmi, ale nepotrebujem byť sebavedomý v manuálnych prácach. Môžem byť sebavedomý v tom, že viem sa pekne obliecť, viem niekoho osloviť, alebo viem natočiť video bez toho, aby som rozmýšľal nad tým, že ako to bude vyzerať, ako to bude znieť a podobne. Ale nepotrebujem vedieť nejaké možno veci, ktoré potrebuješ zase vedieť ty, alebo v ktorých ty potrebuješ byť sebavedomý. Čiže v prvom rade si vytrieť tie veci, že v ktorých veciach vlastne chceš byť sebavedomý, lebo sebavedomie akože celkové, ako keby sa nedá povedať, že existuje. Nikto nie je sebavedomý vo všetkom. To sú iba také nahovárania si, že ako môžeš byť sebavedomý, keď dajme tomu, že by si išiel natočiť video a teraz nikdy predtým si video nenatáčal. Tak ako môžeš byť sebavedomý v tom, že ideš natáčať prvýkrát video? Ako si spevák a išiel by si na prvý koncert spievať pred neviem koľkými ľuďmi, pred 100, 200, 500 ľuďmi. Ako by si mohol byť sebavedomý, keď si predtým žiadny koncert nemal? A už pravdepodobne vieš, že kam tým smerujem. Sebavedomie je o skúsenostiach, ktoré si vytváraš. Keď si sa učil jazdiť na bicykli, alebo plávať, alebo čokoľvek, tak prvýkrát ti to možno nešlo. Ale znamenalo to, že ti to prvýkrát nešlo, že ti to nepôjde ani 50 krát alebo 100 krát. A keď už si sadneš na bicykel po 10 rokoch, že už pravidelne si bicykloval, tak už automaticky si sebavedomý, pretože sebavedomie je záležitosť prirodzená a nikdy sa nedá nejakým spôsobom napodobniť. Čo je na tom na jednej strane krásne, ako tomu dobre pochopíš.
Ak budeš chcieť to sebavedomie nejakým spôsobom iba zahrať alebo tak, tak skôr si týmto môžeš ublížiť, pretože môžeš sa ako keby tým potom ľahko prezradiť. Že išiel by si skúsiť, dajme tomu, osloviť babu a snažil by si sa tváriť, že si akože v tom sebavedomí, tak to dievča to reálne ucíti, pretože ty si v skutočnosti není sebavedomý, nemáš to vo svojom vnútri a chcel by si to iba nejako navonok ukázať. A ukázal by si to iba na silu a všetko, čo ako keby sa snažíš ukazovať na silu, iba navonok, ale nemáš to vo svojom vnútri, tak je to neskutočne cítiť a skôr ti to uškodí, ako by ti to malo v niečom pomôcť. A tu sa dostávame ku kroku, kedy môžeš aj ty získať to sebavedomie v tej konkrétnej činnosti, v ktorej chceš. Ak je pre teba dôležité chodiť oslovovať dievčatá, tak sa potrebuješ naučiť byť sebavedomý v tom. Ak chceš začať natáčať videá, tak zase v tom. Ak chceš byť dobrý spevák, ak chceš chodiť do fitka, ak chceš mať dobrú postavu alebo čokoľvek, tak v tom by si mal byť sebavedomý, lenže ty nebudeš sebavedomý ako keby hneď ten prvýkrát. Pretože aj keď si sa učil čokoľvek, čo si robil prvýkrát, tak v tom nie je možné byť sebavedomý, pretože ešte nemáš na to tie skúsenosti, ktoré tvoj mozog vníma za kľúčové ku tomuto sebavedomiu. A ty pokiaľ si nevytvoríš tieto skúsenosti, tak ho žiadnym spôsobom nedokážeš zahrať, toto sebavedomie. A jedine ako si ho vytvoríš, tak je úplne prirodzene a práve týmito skúsenosťami. To znamená, že ty si potrebuješ začať vytvárať skúsenosti, že teraz idem osloviť dievča, alebo povedzme hocikoho, dám niekomu iba kompliment, hej? A už začínam nejaký proces komunikácie s ľuďmi. Dám niekomu kompliment a už si môžem vytvoriť jednu skúsenosť, že aha, ja som dal niekomu kompliment a toto sa stalo, on sa potešil, ja som mal z toho dobrý pocit, že som niekoho pochválil. Úprimne myslím teraz, hej? Žiadnym spôsobom tiež nie je nikdy na silu niekoho chváliť, ale úprimne. Dal som niekomu úprimný kompliment, ja som mal z toho fantastický pocit a takisto aj tá druhá osoba. To je skvelá skúsenosť a taký prvý krok k budovaniu si zdravého sebavedomia. Samozrejme, ty si to presun do tvojej oblasti nejakej. Ak potrebuješ byť sebavedomý v práci, tak si to preniesť do práce. Kľúčové sú tie skúsenosti, ktoré si vytvoríš. Bez tých skúseností môžeš iba čakať na nejakú ilúziu sebavedomia, o ktorom si, ja neviem, si ho nejakým spôsobom predstavuješ. Ale tá tvoja predstava vôbec nemusí byť tak, ako bude skutočnosť. Ľudia nie sú sebavedomí skôr preto, z toho dôvodu, že sa snažia byť na silu sebavedomí a hneď, dajme tomu, ako idú robiť niečo prvýkrát, čo je totálny nezmysel a už teraz možno si tak viacej uvedomuje, že OK, že takýmto smerom to asi nepôjde, ale stačí si iba uvedomiť to, že nemusíš byť sebavedomý na to, aby si mohol začať. Ale ty potrebuješ iba začať, aby si sa mohol k tomu sebavedomiu dostať. A tento vzorec nikdy v živote neoklameš a tí ľudia, ktorí ho chcú oklamať, tak potom sa trápia kvôli tomu, že niečo si iba nahovárajú, nejako klamú iba sami seba, že áno, ja som sebavedomý, bla bla bla. Takže pokiaľ nemáš prejdené tie skúsenosti, že áno, ja som to dal, ja som minule tú ako keby tú spomienku na tú danú činnosť, že dal som niekomu kompliment, ja som sa z toho cítil skvele, aj tá druhá osoba. Spravil som, natočil som to video, pridal som ho, aj keď som sa bál toho. Aj keď som sa bál možno nejakých reakcií, alebo čo si o mne druhý pomyslia a tak ďalej a tak ďalej. Ale už viem, že keď som prvýkrát pridal video, už viem, že keď som prvýkrát oslovil babu, už viem, keď som prvýkrát spravil niečo, čoho som sa bál, tak viem, že už to dokážem spraviť aj druhýkrát. A táto miera toho, že dajme tomu druhýkrát už to bude jednoduchšie ako prvýkrát, ale teraz si predstav, aké to bude už ten stýkrát. Budeš už vôbec riešiť niečo, čo si o mne druhý pomyslia, alebo budeš riešiť už nejaký strach z toho? Samozrejme, že nie, pretože už 99 krát predtým si to urobil. A tým pádom nemáš už čo riešiť, lebo už si to urobil a tým pádom už to pre teba príde v pohode a automaticky sa stávaš sebavedomým, ale vždycky to ide iba takouto prirodzenou cestou. A preto začni si vytvárať sebavedomie prirodzene a nikdy sa ho nesnaž nejakým spôsobom iba napodobňovať, pretože to je iba falošné sebavedomie a tzv. Ego. Pretože toto ego ťa bude stať v živote veľa vecí, veľa síl, veľa energie, aj veľa peňazí a možno aj veľa tvojho mentálneho zdravia. Takže ak si chceš vytvoriť, ak si chceš vybudovať to tvoje sebavedomie, tak to ber skôr ako nejakú cestu za tým sebavedomím a nepotrebuješ ho mať hneď, aby si s niečím začal. Lebo toto si veľa ľudí myslí, že čakajú na niečo, kým niečo urobia, až kým budú sebavedomí. Lenže sebavedomý budeš, až kým s tým začneš. A keď si toto uvedomíš, tak
není dôvod, prečo by si nemal byť aj ty sebavedomý. A ja chcem, aby si bol aj ty sebavedomý, pretože je to v živote dôležité a môže ti to zase otvoriť nejaké brány do budúcna. Takže ja verím, že si z tohto videa zoberieš maximum a keby to mám nejako v krátkosti zhrnúť, tak jednoducho vytvor si pojem, že čo pre teba znamená byť sebavedomý. Ako by si sa mal cítiť, keď už sebavedomý budeš a skúsi to predstaviť čo najviac, ako to len ide. Lebo keď si to už budeš vedieť predstaviť, tak už vieš aspoň, že čo chceš získať, čo chceš dosiahnuť. Pretože keď nebudeš vedieť, že čo, ako to vyzerá, ako by si sa cítil, ako by si sa správal, ako by si komunikoval s ostatnými a tak ďalej, tak nebudeš mať vytvorenú o tom predstavu a tým pádom nebudeš vedieť, za čím ideš. Čiže zadefinuj si, čo pre teba znamená sebavedomie. Ďalší krok je, že si začni vytvárať skúsenosti v tejto oblasti. Tie pozitívne skúsenosti. To, čoho sa bojíš a chcel by si začať robiť, tak to začni to robiť a potom získaš prirodzene to sebavedomie ohľadom toho, že aha, však ja už to robím, tak už tým pádom som sebavedomý. A keď to začneš praktizovať, tak kľudne sa vráť k tomuto videu, pozri si ho znova a napíš mi do komentára, ako ti toto video pomohlo. Ja budem neskutočne vďačný za každú spätnú väzbu a hlavne tú tvoju. Keďže pozeráš toto video, tak si na správnej ceste a aj pri ďalších videách ti ukážem zase ako ďalej. Pretože viem, že tá práca so sebou môže byť niekedy náročná a ja ti s tým veľmi rád pomôžem, pretože veľa som pracoval na sebe, veľa som pracoval so mojimi klientmi a chcem ti odozdať čo najviac. Takže teším sa na teba pri ďalšom videu a začni si aj ty budovať to sebavedomie. Ale tým, že jednoducho začneš.